Vezmi svoj kríž a poď, hoď ťažký sa ti dnes zdá, ťažký zdá, inej cesty tu nie. Len jedna cesta je pravá, spleti ciest a hrobných tratí. Čo sa získa, čo stratí, musíš určiť si sám. Len jedna cesta je pravá, aj keď inak sa ti javí. Či ti nájsť ju za to stojí, musíš určiť si sám. Vezmi svoj kríž a poď, ja viem, málo je tých, čo čujú môj hlas, inej cesty tu nie. Vezmi svoj kríž a poď, pre ľudí dobrých i zlých srdce dať, inej cesty tu nie. Len jedna cesta je pravá, spleti ciest a rovných tratí. Čo sa získa, čo stratí, musíš určiť si sám. Len jedna cesta je pravá, aj keď inak sa ti javí. Či ti nájsť ju za to stojí, musíš určiť si sám. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca, spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milovaní bratia a sestry, tento veľký cirkevný sviatok, sviatok Najsvätejšej Trojice, stretáme sa pri tejto ďakovnej bohoslužbe, kde som veľmi rád, že prichádza dievčatko, ktoré počas, keď som mal asi 3 mesiace pôsobenia v Brestolanoch, medzi Brestolánmi a Zavarom je taká malá dedinka, narodila sa malá Mária. Čo všetko bolo, aj si mnoho vecí povieme. Ja som veľmi rád, že prijala pozvanie, že potom aj v Brestolanoch jej rodičia, ktorí žili v hudbe, žili v viere. Jej matka, keď očakávala po 78. bábätko, učila Zavare na škole, kde ako odmenu od riaditeľa dostala to, že jej povedal, že keď dáte dieťatko pokrstiť, už tu nemusíte učiť. Situácia bola taká, aká je. Títo rodičia, keď budeme aj dnes hovoriť o Najsvätejšej Trojici, že Boh je to spoločenstvo a my tu na svete sme pozvaní, každý sme boli schopní to spoločenstvo vytvoriť. A taký skutočne pre mňa pastoračný príklad je práve táto rodina Čírových, ktorí vytvorili to spoločenstvo viery, umenia, lásky. Na začiatku slávenia tejto svätej omše uznajme svoje chyby, svoje hriechy. Už vtedy som bola s ním ako staviteľka. Deň čo deň som bola jeho potešením a hrala som sa pred ním v každý čas. Hrala som sa na okruhu zeme s mojou radosťou je bývať s ľuďmi. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pane, náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Pane, náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Keď hľadím na nebesia, dielo Tvojich rúk, na mesiac a na hviezdy, ktoré si Ty stvoril. Čože je človek, že naň pamätáš,
a Syn človeka, že sa ho ujímaš? Pane, náš vládca, aké znešené je Tvoje meno na celej zemi. Stvoril si ho len o niečo menšieho od anielov, slávu a cťou si ho ovenčil a ustanovil si ho za vládcu nad dielami Tvojich rúk. Všetko si mu položil pod nohy. Pane, náš vládca, aké znešené je Tvoje meno na celej zemi. Ovce a všetok domáci statok, aj všetku poľnú zver, vtáctvo pod oblohou a ryby v mori, i všetko, čo sa hýbe pod nemorskom. Pane, náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej. S Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho máme vierou prístup k tej milosti, ktorej zotrvávame, aj sa chválime nádejou na Božiu slávu. A nie len to. Chválime sa aj slúženiami, veď vieme, že slúženie prináša trpezlivosť osvedčenú čnosť a osvedčená čnosť zasa nádej. A nádej nezahamuje, lebo Božia láska je rozliatá v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Aleluja, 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 aleluja. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, Bohu, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Aleluja. Ježiš povedal svojim učeníkom, ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde On, Duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje, čo má prísť. On ma oslávi, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Počuli sme slovo Pánov. Niekedy vzniknú situácie, ktoré ani nejako mimoriadne neplánujeme v súvislosti určitých udalostí dať dokopy, ale práve dnešná nedeľa, dnešný vrcholný sviatok cirkvi, Trojica, Najsvätejšia Trojica, jedna z tých základných práv, že Boh je jeden, a Boh sú tri božské osoby, Otec, Syn a Duch Svätý. Keď o tomto hovoríme, kážeme, zdá sa, že sa pohybujeme v nejakom abstraktnom svete, sa to aj deti naučili do Svätej Príjmanie na birmovku týchto 6 hlavných práv, ale vnášať to nejako do konkrétnej životnej situácie, to ako si je vzdialené. Ale práve toto stretnutie, dnešný deň, že to padne teda táto sviatok Najsvätejšej Trojice, a že môžem ukázať z tejto, dá sa povedať, vysoko teologicko-filozofickej náuky na konkrétnu realitu života. Súhlasí, keby aj nie, tak určite súhlasí. A toľko, že teda preto to tu hovorím tak podrobne. Lebo sa vráťme k tomu sviatku Najsvätejšej Trojice. Tomu sviatku, ktorý ukazuje obrovskú dynamiku života, že Bohu je ten vnútorný život. Ten život, ktorý je, ale na tento obraz Boh si vybral a každého človeka, každý z nás, či je to niekto, ktorý je celý život pripútaný na lôžku, ktorý nevidí, ktorý nepočuje, ktorý nechodí,
obraz Boží je v ňom. V každom je obraz Boží a my tu dozrievame. My dozrievame a toto je to poslanie. Ten aj ten životný boj, ktorý je. Keď s mnohými lekármi rozprávam a keď hovoríme, koľké variácie, koľko mohlo byť, pýtam sa tých odborníkov, koľko, 1000, 100 000, keď zrazu z toho len nejde tu, keď som odborník lekár, ale kedy som z tých mnohých variácií, ktoré boli na začiatku, som to iba ja, si to ty, je to ona, každý len, ale a takisto aj na tejto zemi. My tu žijeme v obrovských zložitostiach, ale to patrí k tomu. Tie zložitosti, tie negatívne javy, ktoré sú vo svete, zase keď som mnohých lekárov sa pýtal, alebo niekto hovorí, čo keby sme nemali žiadne baktérie, keby sme nemali nič, tak on hovorí, tak zomrieme. Hovorí, kilo alebo koľko toho máme každý z nás sebe, ale je to potrebné. Aj tej ľudskej spoločnosti je potrebné, aby tam boli tie baktérie, niekedy aj veľmi zložité, ale má to svoj význam. Tu dozrievame v tomto krátkom pobyte, či je to rok, alebo či je to 100 rokov, je to iba krátky okamih, ale tu dozrievame k tomu spoločenstvu, v mene ktorého sme boli pozvaní k žitiu, spoločenstvu Otca, Syna i Ducha Svätého. K Otcovi prichádzame prostredníctvom jeho Syna Ježiša Krista v láske, ktorú v našich srdciach rozlieva Duch Svätý. Preto s nadšením sa modlíme a volajme: Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, Tebe patrí večná sláva. Daj, aby sa všetci kňazi a reholníci Tvojej cirkvi vrúcne modlili a svojim životom velebili Najsvätejšiu Trojicu. Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, Tebe patrí večná chvála. Daj, aby národy žili v pracovnom spoločenstve a vzájomne si pomáhali. Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, Tebe patrí večná veleba. Daj, aby rástol puto vzájomnej dôvery a lásky medzi ošetrujúcimi a chorými, medzi vyučujúcimi žiakmi i medzi rodičmi a deťmi. Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, Tebe patrí naša pokorná modlitba. Obdaruj večnou odmenou našich zomrelých a zjednoť ich vo svojej láske spolu so Synom i Duchom Svätým. Bože, naplň naše srdcia svojou láskou. Bože, vierou v Krista máme prístup k Tvojej milosti, vypočuj naše prosby, osvecuj naše poznanie, aby sme raz mohli v plnosti pochopiť jednotu Trojice a dosiahnuť večný život skrze Krista, nášho Pána.
sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech nám príjme obetu svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane a Bože náš, vzývame Tvoje meno a prosíme ťa, posväť tieto naše dary a ich pôsobením premeniaj nás na ustavičnú obetu pre Teba, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo Ty so svojím jednorodeným Synom a Duchom Svätým si jeden Boh, si jeden Pán, nie ako jediná osoba, ale ako trojica osôb jedinej podstaty. A čo podľa Tvojho zjavenia veríme o Tvojej sláve, to isté vyznávam bez rozdielu aj o Tvojom Synovi, aj o Duchu Svetom. A keď vyznávame pravého a večného Boha, klaniame sa trom božským osobám jedinej podstaty a rovnakej veleby. Pre túto velebu ťa oslavujú anjeli, archanieli, cherubíni a serafíni, ktorí neprestajne spievajú a jedným hlasom volajú. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebestia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Rostol svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On pravne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, tvoj oslobodený od hriechu. Ja, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Ani nie som hoden, aby si vošiel po moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
dostala krídla, Páne môj. Ponad hory k nebu sa dvihla, Páne môj. Kajúci syn sa k otcovi vracia, Páne môj. Do neistých očí slzy sa tlačia, Páne môj. Páne môj, ja pred oltárom stojím a vysloviť sa bojím. Páne môj, Páne môj, ja ľúto v srdci nosím, odpustenie prosím. Otvor si náruč a priviň syna, Páne môj. Hoď veľká, preveľká jeho je vina, Páne môj. Je to z ťa zázrak a pre nás nie, Páne môj. Že ty si láska a odpustenie, Páne môj. Páne môj, ja pred oltárom stojím a vysloviť sa bojím. Páne môj, Páne môj, ja ľúto v srdci nosím, odpustenie prosím. Hriešný je svet i jeho deti, Páne poddá, Páne môj. Páne môj, ja pred oltárom stojím a vysloviť sa bojím. Páne môj, Páne môj, ja ľúto v srdci nosím, odpustenie prosím. Páne môj, Páne môj, ja ľúto v srdci nosím, odpustenie prosím. Páne môj, Páne môj, ja pred oltárom stojím a vysloviť sa bojím. Páne môj. Que tú me has dado la vida, porque tú me has dado existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Mi alegría eres tú, Señor. Mi alegría eres tú, Señor. Mi alegría eres tú, Señor. Mi alegría eres tú. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Porque tú me has dado la vida, porque tú me has dado existir, porque tú me has dado cariño, me has dado amor. Ľudí v ňom šťastných, vidím svet bez rieku a vín, vidím svet Božou láskou zaliatý, prichádzaš s ním. Moju nádej živíš ty, Pane, moju nádej živíš ty, Pane, moju nádej živíš ty, Pane, moju nádej živíš ty.
ľudí v ňom šťastných. Vidím svet bez rieku a vín, vidím svet Božou láskou zaliaty, prichádzaš s ním. Vidím svet a ľudí v ňom šťastných, vidím svet bez rieku a vín, vidím svet Božou láskou zaliaty, prichádzaš s ním. Moju lásku živíš ty, Pane, moju lásku živíš ty, Pane, moju lásku živíš ty, Pane, moju lásku živíš ty. Vidím svet a ľudí v ňom šťastných, vidím svet bez rieku a vín, vidím svet Božou láskou zaliaty, prichádzaš s ním. Vidím svet a ľudí v ňom šťastných, vidím svet bez rieku a vín, vidím svet Božou láskou zaliaty, prichádzaš s ním. Dnešný cirkevný sviatok sa snúbi aj s takým svetským dňom otcov. Dovol mi v závere tejto svätej omše poďakovať Tebe za duchovné otcovstvo, vďaka ktorému sme prežili krásne chvíle mnoho rokov dozadu, ale tie spomienky stále v srdci máme, zostávajú. Chceme Ti poďakovať, príjmi teda od nás ako poďakovanie túto kyticu a záverečnú pieseň, na ktorú si určite budeš pamätať. Ďakujeme. Toto je pre vás, duchovný otec, ako poďakovanie, lebo aj vy ste tým rybárom ľudí a duší. Bol som len rybár biedný, môj život bol čo na sieť. Duj vietor, duj a slnko sviet, pri love šťastia praj mi. Na brehu zrazu majster sám, zrak jeho hladil mi tvár. Stačilo iba slovu pár, všetko preň som zanechal. Teraz idem svetom a slovo a kríž sú mojím člnom a sieťou. Cesta ženou mi je, domovom vďaka spíš, lovím ľudí láskou a vierou, vierou, vierou. V srdci láska nevzklíči nám, odhoďme hnevy a vážne tiež. Zmeňme svet a nebo, veď vieš, nám zacelí tisíce rád. Bol som len rybár biedný, môj život bol čo na svet, až príde mi pre pravdu mrieť, na cestu, Pane, svieť mi. Teraz idem svetom a slovo a kríž sú mojím člnom a sieťou. Cesta ženou mi je, domovom vďaka skríž, mluvím ľudí láskou a vierou, vierou, vierou. Teraz idem svetom a slovo a kríž sú mojím člnom a sieťou. Ženou mi je, domovom vďaka
s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Buďte v mene Božom. Klincoch rany máš na svojich rukách a z boku červená krv vyviera. Kto z verných zostal stáť pri Božích mukách, jeden ťa zrádza, druhý zapiera. Aký som ja, kde zaradiť sa mám, povedz Pán môj len pár slov. Keď zrádzam a zapieram vieru svojich otcov, taký som ja. Za kúsok chleba, za šťastie najbližších dní, za lásku muža ťa, Pane, vymieňam. Na vale hriechu a svetom omámená ťa, Pane, zrádzam, Pane, zapieram. Taká som ja, kde zaradiť sa mám, povedz Pán môj len pár slov. Keď zrádzam a zapieram vieru svojich otcov, kde zaradiť sa mám, povedz Pán môj len pár slov. Keď zrádzam a zapieram vieru svojich otcov, taká som ja. Ja dobre viem, že zradil som mi zaprel to srdce čisté, železom prebité. Rád hodím puta, hriechu som sa vzoprel, milovať svetlo chcem na kríži pribité. Taký som ja. Za kúsok chleba, za šťastie najbližších dní, za lásku muža ťa, Pane, vymieňam. Na vale hriechu a svetom omámená ťa, Pane, zrádzam, Pane, zapieram. Taká som ja, kde zaradiť sa mám, povedz Pán môj len pár slov. Keď zrádzam a zapieram vieru svojich otcov, kde zaradiť sa mám, povedz Pán môj len pár slov. Keď zrádzam a zapieram vieru svojich otcov, taká som ja. Ešte raz ďakujem Márii, Ďakujem. že vo celej rodine prídeme. Mária ešte chcela ešte zaspievať. Ale ešte nebudeme jej brániť teda tieto viac. Vnímam svet, jak sa rúti kamsi, kto vie kam. Chorý svet, ja mu svoju lásku dám. Pripojte sa tiež a hneď, nech nie som sám. Je nás pár učeníkov lásky, Božích snov.
jak ho Boh môj v srdci má. Boží svet, on mu svoju lásku dá. Pripojme sa tiež a hneď nech nie je sám. Je nás pár učeníkov lásky, Božích snov. Pánov dar zmení zem, nebude viac tmou. Svetlo vzkriesí zas a spár bude nás viac. Len láska, čo z kríža volá, odpustím oče a nesúď. Je spása úžasná sila, čo dokáže uzdraviť svet a oddialiť súd. Posledný súd. Len láska, čo z kríža volá, odpustím oče a nesúď. Je spása úžasná sila, čo dokáže uzdraviť svet a oddialiť súd. Posledný súd. Veľkých umelcov tiež, čo nepoznajú noty a tak ďalej. Tak po 2 rokoch sme tu nahrali, uplynulo 5 rokov a tam som spomenul aj nejakú Máriu Čírovú. A on potom zase tá Mária Čírová, ale tá to povedala tak krásne, som bol dojatý a nemohol som na ňu útočiť, lebo všetko bola pravda, čo tam povedala o mne, takže to som nemohol, nedalo sa útočiť, ale veľmi som rád, že tie relácie sú skutočne pokladom. A zase je to aj ďalší môj priateľ, ktorý zase robí na pôde tej vizuálnej, o tých koľké stovky rozličných osobností zachytával a tak ďalej, Marián Chudovský, ktorý ešte, aby som ešte trošku dlhšie hovoril, aby to bolo vám ešte chutilo. Keď sme chodili, boli vždy recepcie v divadle, ja som tam pozýval, až sme prichádzali, sa ma pýta cestou a vieš, koho si pozval? Je to keď sme išli domov už. Domov, áno. No a povedz, čo si sa pýtal. Nech povedz, sa páči. No nie, že, lebo dôstojný pán ako pozval tam možno každého druhého sem do Čunova na omšu a potom na obed alebo na nejakú takúto príležitosť. No a ja sa ho pýtam, a vieš, koľkých si pozval? Asi polovicu tých, ja neviem, z tých 100 ľudí, ktorí tam boli. Neviem, ale však niekto príde, niekto nepríde. A mňa sa potom v divadle pýtali, že to naozaj, že to máme do Čunova prísť, ale príďte. No a niektorí prišli, niektorí neprišli. No tak ale vznikli také, tí, čo prišli, veľmi dobré vzťahy, až priateľstva alebo kamarádske vzťahy. Nebudem menovať, ktorí ľudia, hej, možno Marián Turner, ktorý vďaka Marián Turner, tak to je dnes generálnym riaditeľom Slovenskej filharmonie a veľmi dobrý môj kamarát, dlhé roky, aj Alenkin. Sme spolu tiež prežili nejaké umelecké turné. O dámach nehovor o veku, keď prežili. To je to potom. Zažili. Tak, prípitok. Včera tu profesor Bilický tam nalieval, ty si takto. Tu sú... Ja to môžem nalievať. A Luko. Na zdravie. Na zdravie.
Ale to my už nemôžeme, lebo keď my žijeme 100 rokov, tak to už nebude na Áno.